Moje meno je Jakub Mertus a som z Tatrabanky. V rámci Tatrabanky je novo vzniknutá iniciatíva, novo vzniknutý tím dátovej vedy. Vznikol iba pred nejakými 4 mesiacmi na konci minulého roka a v rámci teda Tatrabanky už dlhodobejšie, ale teraz ešte viac intenzívnejšie sa snažíme používať dáta na všelijaké zaujímavé veci. A k tomuto nám nejakým spôsobom dopomáha dátová veda. Banka má takú iniciatívu dostať sa proste do pozície spoločnosti, ktorá vie pracovať s dátami a čo je ešte dôležitejšie možno pre toho klienta a relevantnejšie k tejto dnešnej diskusii, je to, že chceme priniesť niečo, čo kedysi možno bolo limitované iba pre privátnych alebo prémiových klientov, nejakého osobného bankára aj všetkým iným ľuďom, čiže normálnemu masovému segmentu. A toto chceme vlastne urobiť pomocou niečoho, čo voláme, že chatbot, čo bude taká platforma, cez ktorú chatbot a iné platformy, napríklad nejaký personal finance assistant, a pomocou ktorých bude vedieť každý jeden klient komunikovať, poradiť sa s automatickým nejakým robotom. Dobre, čiže aby som teda rýchlo načrtol, tá iniciatíva toho chatbotu a teda ako asi vyzerá ten workflow. Čo treba urobiť, aby sme mohli vybudovať nejakého chatbota? Čiže máme niečo, čo je chat input, či nejaká inputová veta, ktorá je v zásade naturálny prejav ľudský s chybami. Z toho musíme nejakým spôsobom zistiť, že o čo sa asi jedná v tom danom chate, v danej vete. To znamená, to je nejaká klasifikácia intentu. Teda, a potom musíme na základe tohoto identifikovaného intentu cez nejaký dialogový strom získať správnu odpoveď. Dobre, ale keď si teda zoberieme teda tú prvú časť, o ktorej bude táto prednáška, tak to je práve to spracovanie toho chat inputu, nejaký natural language processing za tým. Také štandardné otázky používame, budeme korigovať tie vety, ktoré prichádzajú k nám, ktoré sú v nesprávnom tvare, alebo nie, budeme ich lematizovať, budeme používať stop wordy, teda budeme ich vyhadzovať z týchto chatov, akým spôsobom sa pohneme ďalej, aby sme čo najlepšie vedeli ten intent identifikovať. To je všetko samozrejme v zásade otázka. Ďalšia vec je teda to, že ako nakoniec tieto priprocesované slova spracujeme. Budeme používať nejaký word embeddingový systém, ktorý vlastne poznáme viacero, modernejšie, ale aj staršie už známe modely, napríklad ako Word2Vec, alebo niečo nové ako BERT. Čiže ďalej prichádzame k tej ďalšej časti, teda ako klasifikovať ten model, ako klasifikovať ten intent nejakým modelom. Tam máme viacero možností a všetko sú zaujímavé modely, ktoré môžeme explorovať v budúcnosti. Dobre, ale teda pre nás, čo je dôležité, je, že sme v bankovom sektore a musíme sa teda aj tak správať. To znamená, že nemôžeme použiť niečo, čo je open source, nemôžeme použiť nejaké apiny, napríklad googlacké, aby sme všetko toto robili niekde off-site, kvôli práve dátovej bezpečnosti a nariadeniam GDPR. Ďalej zistíme, že pri práci so slovenským jazykom je problematické práve to, že slovenčina je takým ťažkým jazykom na učenie. A ďalšia vec je, že v štandardných prednaučených jazykových modeloch sa častokrát nevyskytujú bankové žargóny, teda slova špecifické ku bankovému prostrediu. A takisto, ako zdra vzniká tento data science team v rámci Tatrabanky, chceme si budovať tieto capability interne, aby sme teda chápali, čo sa teda deje. A nech to není len nejaký black box, kde sa pošle, zavolá nejaká apina a vráti sa nám výsledok. Dobre, čiže riešenie tohoto problému, práve problému s slovenčiny, problému, čo robiť s tým inputovou vetou, s tým chatom, ako ju transformovať do niečoho, čo môže byť posunuté ďalej do nejakého intent klasifikačného modela, je nejaké naše riešenie, ktoré my voláme teda pracovne, že spellchecker. A tento spellchecker má viacero častí, teda hlavne tieto tri. Je to nejaký rediakritizátor, kde sa snažíme slova, ktoré sú napísané zle, bez gramatiky, rediakritizovať. A tam používame taký štandardný frekventistický prístup, že teda poznáme nejaké slovníky a podľa toho, čo je viac pravdepodobnostné, že sa nachádza v korpuse, rediakritizovať tie slova. Potom používame SimSpell, ktorý vlastne je model na stringovej similarite založený, kde sa snažíme, keď je niečo zle napísané, prehodené písmenka, chýbajúce písmenka, a písmenka naviac, snažíme sa zistiť, že teda čo bolo asi
tým správnym slovom, ktorý užívateľ myslel. A ďalej teda používame Word to Vec ako nejaký kontextuálny prístup k problému. Čiže aj keď je slovo dobre napísané, so správnou diakritikou nemá žiadne spelling chyby, tak stále môže byť zle vyskloňované, zle umiestnené vo vete. Čiže toto môže byť zaujímavé do budúcnosti explorovať, a teda aj teraz to robíme, že teda čím môžeme takýmto kontextuálnym prístupom nejakým spôsobom korektovať tie vety ešte viac. Dobre, čiže prvá vec, ktorá je taká veľmi možno trošku nezaujímavá, je to, že musíme si najprv vytvoriť tie slovníky, od ktorých všetky sa tieto modely odvíjajú, a tie sú práve veľmi špecifické pre tú bankovú oblasť. A preto máme vytvorené niečo, čo sa volá anotačná platforma, kde zapájame našich employees do toho, aby korektovali tie vety, aby tam všelijaké anotácie robili. Čiže toto je tá prvá časť. Zozbieranie tých slovníkov, vytvorenie nejakého frekventistického záznamu, že koľkokrát sa dané slovo nachádza v našom korpuse. Ďalšou časťou, teda tou prvou časťou toho spellcheckeru našeho, je práve ten rediakritizátor. Ten funguje v zásade veľmi jednoducho, a to je to, že sa pozerá na nejaký teda ten word histogram, že teda máme nejaký údaj, ktorý je majnovaný z našeho korpusu, to znamená, že zo záznamu niekoľko rokov chatov s klientom. Čiže čo urobíme je, že najprv snažíme sa doplniť diakritiku iba takým spôsobom, že máme nejaký slovník, ktorý je dediakritizovaný, a snažíme sa priradiť správne slovo. Pokiaľ sa priradzuje viac ako jedno slovo, tak potom vybereme to, ktoré má nejakú majoritu frekventistickú, a ak je tam blízko seba sú tie slova, napríklad, že slovo sa nachádza v našom korpuse 100 krát a druhé 150 krát, tak to si odložíme ako obidve, že relevantné možnosti naďalej. Ďalej v tomto rediakritizátore sa snažíme pozerať sa častokrát, problém je v tých slovách, že uppercase a lowercase, čiže ľudia buď rageujú, že napíšu všetko veľkými, alebo napíšu zlé isté bankové výrazy, ktoré nie sú správne podľa našeho slovníka, čiže vytvárame isté kombinácie týchto lowercaseových a uppercaseových slov a pozeráme sa, že či také existujú v tom danom bankovom slovníku. A ak áno, tak potom to vyhlasíme za správne slovo. Ďalšia súčasťou tohoto diakritizátora je práve tritovanie skratiek. Tie možno niekedy majú hodnotu, napríklad keď niekto napíše, že moje telefónne číslo do chatu je ttt, kontaktujte ma prosím na to. Keď tam bude iba, že telč, tak to je skratka, ja by som to radšej mal rozpísané ako telefónne číslo, aby ďalej potom ten nejaký intent identifikátor vedeli identifikovať, že aha, tuto ide asi telefónne číslo za tým, to znamená, že zoberem to z toho textu, z toho inputového, a niekde to uložím na backende, že zavolajte tomuto číslu. Potom ten posledný krok je teda, že tá rediakritizácia všeobecná, čiže všetky slova sa snažíme takýmto spôsobom rediakritizovať. Častokrát ľudia napíšu veci problematicky tým, že jeden akcent napíšu a druhú nenapíšu. Napríklad slovo môžeme. Ťažšie sa hľada na slovenskej klavesnici o, ale že není až také ťažké, čiže máme tam častokrát, že m, o, ž, m. Ale to není ani bez diakritiky a ani není so správnou diakritikou. Čiže preto to stripujeme na začiatku z diakritiky a všetko hádžeme späť na tú najrelevantnejšiu asi možnosť. Dobre, druhou súčasťou práve toho našeho spellcheckeru je niečo, čo sa volá SimSpell. Asi ste o tom počuli. Je to celkom zaujímavý model, ktorý bol prvýkrát publishovaný v roku 2018 na GitHube. Je to pod MIT Open Source licenciou a je to vlastne niečo, čo sa volá Symmetric Delete Spelling Algorithm. Čo to znamená je, a prečo to používame ďalej, teda k tomu prejdeme, ale čo to znamená je, že tento model si vytvorí, na rozdiel od nejakého lineárneho prehľadávania slovníkov, vytvorí si nejaký slovník deletions. To znamená, že zoberie slovo, ktoré vieme, že je správne, a snaží sa urobiť všetky permutácie, odstránenia charakterov v rámci toho stringu do nejakej editovacej vzdialenosti. To znamená, že kratšie slova môžu mať naozaj veľmi málo týchto deletions kombinácií, ale dlhé slova ich majú akože relatívne veľa. To znamená, že to je jedna z tých drawbackov tohoto modelu, je práve to, že už pri nejakom našom slovníku, ktorý má teraz 1 800 000 slov,
nemôžeme sa dostať ďalej ako cez dve editovacie distancy, lebo ten predpočítaný dictionary s týmito deletions má v zásade miliardy, veľké miliardy záznamov. Čiže iba napočítať takýto deletions dictionary je na začiatku celkom náročné, ale potom už teda tá časť toho, že inferencia, že čo je asi ten správny návrh charakterovej nejakej vzdialenosti, je veľmi rýchly. Deklaruje sa, že 1 milión alebo 1000 krát rýchlejšie ako teda štandardný nejaký prístup, či BK3 alebo nejaké lineárne prehľadávanie slovníkov. Ale toto sa veľmi zredukuje, keď teda pracujeme v nejakom úzkom prostredí, špecifickom, čo to naše je. Náš ďalší teda nie je generálny slovník, ale práve ten bankový, ten chatový, špecifický, má iba nejakých 30 000 tokenov unikátnych, to znamená, že tam môžeme napočítať tento simspel, tých kandidátov môžeme predpočítať na veľmi veľké vzdialenosti charakterové, na až 4, možno aj 5, aj 6 niekedy, podľa toho, či to chcete nechať bežať týždeň, alebo deň, alebo hodinu. A môžeme to teda použiť na tú inferenciu potom toho správneho slova veľmi rýchlo, v zásade v milisekundách, niekedy v vysokých mikrosekundách sa dostanete k správnemu alebo k listu správnych možných opráv s nejakou metrikou charakterovou od teda toho inputového slova. Čiže toto je založené na niečom, čo sa volá Damera-Levenstein distance, a to je metrika, ktorá meria vzdialenosti, teda medzi dvoma tými stringami, kde jeden ten string je ten, čo je správny, to je nejaké to naše slovníkové slovo, ktoré sa snažíme určiť, a prvé je teda ten zlý input. A keď si teraz zoberieme, že ten zlý input má napríklad vzdialenosť Damera-Levenstein 1, tak takýchto možností môže byť naozaj v tom slovníku veľa, 2, takisto, 3, takisto. Čiže dostávame veľký list možných korekcií, ktorý ďalej musíme nejak spracovať. Čo je zaujímavé o teda Damera-Levenstein distance je teda, že povoluje aj transpozície charakterov oproti štandardnému Levenstein distance. Dobre. Čiže teraz sa presunieme k tej kontextuálnej časti, a teda Word2Vec je, dúfam, že vám známy, je to známa skupina modelov v zásade, ktorá bola publishnutá v roku 2013. Je to plitká neurónová sieť s nejakým iba jednou hidden layer, kde je number of neurons sa rovná tomu n-dimenzionálnemu vektoru, ktorý chceme to dané slovo embedovať. Čiže to slovo reprezentujeme nejakým týmto n-dimenzionálnym vektorom, a pri tom učení sa snažíme konvergovať k takému riešeniu, ktorým výsledkom toho je nejaký teda tento vektor, ktorý bude veľmi podobný vektoru slovu, ktorý sa nachádza v tom istom kontexte. Čiže takýmto spôsobom môžeme jednak kveriovať teda dané slovo s preklepmi, že teda aké je to správne slovo, ktoré sa tiež nachádza vo veľmi blízkej kontextuálnej vzdialenosti. Alebo môžeme teda tú feed-forwardovú časť tej neurónovej siete použiť na to, aby sme teda inputli tie kontextové slova a predikovali, že čo asi má ísť medzi tie kontextové slova. Čiže poznáme základné dve časti, dva základné také modely, podmodely Word2Vecu, a to je práve Continuous Bag of Words a Skipgram. Pri Continuous Bag of Words naľavo máme teda input, čo je nejaká one-hot encodovaná reprezentácia celého slovníku, kde iba teda jeden bit informácie je jedna, a to je to dané slovo. A keď zoberieme všetky teda tie kontextuálne slova, ktoré sa nachádzajú okolo toho, toho stredného slova, dáme ich dohromady, to môže byť urobené buď averageovaním alebo normálne aditívom nejakým, urobíme teda nejakú tú projekciu, to znamená, že projektujeme to do nejakej hidden layer, ktorá má nejaký počet neurónov, to v zásade je možno 100, 300, 500. A potom ten output, čiže snažíme sa zistiť, čo je to center word, kde zase budeme mať nejaký output iba cez celú one-hot encodovanú dictionary. Ten skipgram je presne opačný, to znamená, že tam given center word sa snažíme predikovať práve ten kontext.
Dobre, čiže my sme natrénovali cez veľmi známú knižnicu Gensim tento náš nejaký word to vague a snažíme sa teda kveriovať teraz nejakú similaritu medzi napríklad dvoma slovami a vidíme, že napríklad tá kosňová similarita nie je až taká vysoká a to je práve preto, že v tom čete je strašne veľký počet veľmi zle napísaných slov. A to znamená, že je tam veľký počet slov, ktorí majú veľmi malý count v korpuse. To znamená, že nepripadajú potom do toho min count rovná sa 3. Alebo naozaj ľudia iba píšu tak hrozne. A potom môžeme kveriovať ďalšiu vec, že čo je teda najviac similar danému slovu, ktoré viem, že informovať T bez T na konci je teda nesprávne. A teda vidíme, že kontextuálne najbližšie slova sú napríklad tie synonymá, že spýtať, opýtať, poinformovať, opýtať s mekými, lebo toto je natrénované na tom raw korpuse, ktoré sú tie chaty, tie inputové chaty. Dobre, čiže ako zoberieme teraz všetky tieto tri moduly a nejak synergicky ich poskladáme? Toto bolo v zásade vymyslené iba takým spôsobom heuristicky, nebol tam žiaden machine learning, aj keď bolo by sranda a do budúcnosti to určite budeme robiť, snažiť sa poprepájať tieto moduly a optimalizovať toto prepojenie a tie váhy medzi tými modulami strojovým učením cez normálne nejakú optimalizačnú regresnú úlohu. Takže máme ten input, kde je v našej architektúre, to je ten inputová veta, ktorá v zásade myslím si, že je nesprávna. A teraz najprv prichádza teda do rediakritizačného modulu, kde sa najprv snažíme teda dať späť diakritiku do daného slova. To sa niekedy dá, niekedy nedá. Keď sa to dá, tak si pozrieme nejaký threshold, ktorý hovorí o tom, že či dané slovo sa naozaj nachádza často v korpuse, čiže tá frekvencia v korpuse je nižšia ako nejaký count, alebo teda vyššia ako nejaký count. Čiže ak je, ak není, môžeme postúpiť k ďalším operáciám. Čiže pokiaľ je tá frekvencia vyššia ako nejaký count, tak potom to je dobrý output, lebo rediakritizovalo sa správne a v korpuse sa naozaj nachádza často, čiže asi je to správne slovo. Potom urobíme nejakú tú druhú nohu toho smerom, že nevieme to rediakritizovať dané slovo. To znamená, že vtedy použijeme SimSpell ako charakterový spellchecker modul na to, aby sme zistili, že či vieme nejaké návrhy dať tomuto slovu na tie možné korekcie. Tam tiež môžeme ísť, že teda, že SimSpell vie poradiť, alebo niekedy nevie poradiť. Čiže keď vie poradiť, tak ten SimSpell má v zásade v sebe dva slovníky. Jeden je bez diakritiky, jeden je s diakritikou. Čiže tam späť zase musíme rediakritizovať tie outputové slova. A kde sa dostávame do teda word to vague, kde sa podľa kontextu v danej vete snažíme teda predikovať to slovo. A ak je súhlas medzi rediakritizovanými a kontextuálnymi modelmi, tak potom to považujeme za tiež asi relevantnú a správnu odpoveď. A to je teda ďalší teda z tých outputov. Zaujímavá vec sa deje, keď napríklad tá frekvencia je nižšia ako nejaký count, vtedy sa snažíme robiť nejaký intersection s tým, čo nám od inputu priamo dáva SimSpell a vtedy, ak je tam prienik, tak vieme to tiež deklarovať ako out. Čiže celá táto architektúra je v zásade postavená takým spôsobom, že prioritizujeme tú rediakritizáciu ako najsilnejší modul. Potom ide ten SimSpell, ktorý väčšinou dáva dobré návrhy a word to vec, ktorý práve kvôli tomu, že je natrénovaný na raw korpuse zle napísaných, tak niekedy dáva nie úplne relevantné návrhy a musia sa teda tieto výstupy z tých modulov nejakým spôsobom váhovať, aby sme sa dostali k optimálnemu riešeniu. Alebo to riešenie teraz je navrhnuté čisto nejakým educated guess štýlom. Dobre, super. Čiže pokiaľ máme už postavený tento modul, vyskúšali sme si ho na nejakej validačnej vzorke, čiže zobrali sme si tie chaty, manuálne sme si ich zrediakritizovali, opravili tak, ako by človek normálne písal a teda snažíme sa pustiť tento modul na tú inputovú vetu a porovnáme teda, že čo je, aká je predikcia versus ground truth. Čiže tie pôvodné chaty majú asi 60% správnych slov. To znamená, že 60% slov je správne napísaných a na správnom mieste a správne vyskloňovaných, čo je dôležité.
Keď iba na to hodíme diakritizátor, tak sa dostaneme asi na 95,1% na tej validačnej množine. To znamená, že ten rediakritizátor naozaj je najsilnejší všetkých týchto problémov a práve to je najsilnejším problémom v tom všeobecne v četoch, že teda ľudia nepíšu s diakritikou. Keď dáme simspell, to znamená, že ľudia píšu s preklepmi, tak dostaneme sa asi na 98,5% správnych slov. A keď ešte na to teda vlastne takýmto iteratívnym procesom, keď sme budovali celú tú architektúru, hodíme teda Word2Vec, tak Word2Vec dokáže niekedy práve dobre navrhnúť správne vyskloňované slovo, ktoré Simspell nevie ani rediakritizátor nevie, čiže tam sa dostávame ešte o trošku o 0,5% hore na 99,1% správne. Dobre, čiže to je odo mňa všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.